Leto je už tu a my vám s GoPassom prinášame 5 tipov na výlety v okolí Štrbského plesa. Nezabudnite využívať GoPass a ušetrite. Ak sa rozhodnete navštíviť Štrbské pleso, prvá dôležitá vec je parkovanie. K dispozícii je hneď niekoľko parkovísk. Najnižšie položené je centrálne parkovisko, ďalšie sú parkovisko pri stánkoch, parkovisko smerom na Popradské pleso a ako posledné je parkovisko pri hoteli FIS. Dokonca aj parkovné je možné zaplatiť veľmi jednoducho, priamo v aplikácii GoPass. Objavovanie nových miest, nákupy v Tatry Motion obchodoch alebo ďalšie zážitky vás tak vyjdú lacnejšie. Pokiaľ ste milovníci člnkovania, určite si vyskúšajte loďky. Zoberte svoju rodinu alebo blízkych a vychutnajte si výhľady a všetko, čo Štrbské pleso ponúka. Po nenáročnej turistike za dobrým jedlom nemusíte chodiť ďaleko. Práve pre vás je tu reštaurácia hotela FIS, ktorá sa nachádza hneď pod lanovkami. Dobrú chuť! Po vydatnom obede nasadnite na lanovku a odvezte sa na predné solisko. Vychutnajte si nezabudnutelné výhľady. Kto chce, môže zlepšovať svoje turistické schopnosti aj chôdzou. Výhľadmi ešte nekončíme. Za Štrbským plesom sa rozprestiera Tatra Stavr. Leží vo výške 1413 metrov nad morom a ponúka aj takéto výhľady. Bezbariérový prístup a mierne stúpanie uľahčí cestu aj tým najmenším. Otestujte svoju odvahu na sklenenej podlahe, prejdite sa po sieti v strede veže alebo sa spustite dole tobogánom. Tak čo? Kedy plánujete ísť na výlet vy?